žiaci, kamaráti našej školy. Vítame vás pri prvom vydaní Kviktelky v školskom roku 2014-2015. Tento rok budú pre vás reportáže z rôznych podujatí pripravovať žiaci 6. ročníka. V našej škole máme dve prvácké triedy. V prvej A s počtom 13 žiakov je pani učiteľka triedna Slávka Bulíková. V prvej B s počtom 12 žiakov je ich pani učiteľka triedna Silvia Totová. Dňa 4.10. bol Medzinárodný deň zvierat. Žiaci 5. a 6. ročníka si mali na domácu úlohu pripraviť video alebo prezentáciu o našich zvieratkách. Všetky naše zvieratka sme si pofotili a dali sme ich do domácej úlohy. A na hodine biológie sme spracovali projekt o jednom našom zvieratku, pes, mačka, ale aj korytnačka a kuriatko. Takouto tvorbou sme sa zblížili s našimi zvieratkami. A pripomenuli sme si, ako sa k nim máme správať. Deň stromov sa slaví po celom svete už od 19. storočia. Slovensko patrí medzi najlesnatejšie krajiny v Európe a chváli sa tak až 41% zalesnatosťou. Vysádzať mladé stromy, napríklad smrek, borovica, jedla, buk, dub, gaštan, javor. Strom sa zaraďuje medzi dreviny s trvácimi drevnatými stónkami. Deň stromov organizujú Lesy Slovenskej republiky cieľom podporiť záujem o verejnosti a prácu lesníkov. Dátum oslav Dňa stromov sa líši podľa klimatických podmienok jednotlivých podnebí. Vyrábame produkty z dreva, napríklad sošky, postavy, kríže. Vyrezávame do dreva mäkké drevo, topol, smrek, borovica, lipa, rezbárske nástroje, riglo. Vznikol v USA. Bývajú festivály o stromoch. Medzinárodný deň stromov je 20.10. Cítim, že treba ísť za jeho myšlienkou a zasadiť na zemi milióny stromov. Položiť semienka matke zemi na tvár a živly poprosiť o lásku pre ten dar. Vedome
živú precítiť a všetko podstatné s pokorou učiniť. Milión stromov, ľudský dar, milión stromov zmení tvár našej jedinej matky zeme. Milión stromov, ľudský dar, milión stromov zmení tvár našej jedinej matky zeme, ktorú všetci tak milujeme. Milión stromov. Október, mesiac úcty k starším. Každý raz zostane, každý raz pozná, aké je to byť seniorom. Pripomínam nám, aby sme nestrácali čas a práve teraz jeden druhému povedali milé slovo, či to, že sa máme radi. Starnutie prichádza nenápadne pomaly. Tak, ako sa končí roztopašné leto a začína nostalgická jeseň. Sem tam niečo zabolí, objaví sa vrástka, skôr či neskôr oblednú vlasy. Človek sa zrazu ocitne v jeseni života a v spomienkach sa obzerá do minulosti. Na prejav úcty k starším nestačí len 1 mesiac v roku, úcta k ním by mala byť dennou samozrejmosťou. V rodine, na pracovisku, v čakárni u lekára, jednoducho všade. sa žiaci 5., 6. a 7. ročníka zúčastnili krásnych exkurzií v Bratislave. Zatiaľ čo sedmáci si vychutnávali exkurziu na letisku, piataci a šiestáci boli ďaleko v histórii. Ocitli sa v starovekom Egypte pri hrobke Tutanchamona. Keď skončila prehliadka Tutanchamonovej hrobky, prešli sme do druhej haly, kde sme mali pripravenú krásnu exkurziu pravých dinosaurých kostí. Či svoje alebo umelé. O svoje zuby sa musíme starať. Musíme si ich umývať ráno a aj večer. Niektorí ľudia nosia strojčok. Väčšinou sú to deti vo veku 10 až 20 rokov. Starým ľuďom vypadnú zuby, nové im už nenarastú a preto ich zubár dal protézu. Ľuďom vo veku 18 až 23 rokov narastie zub múdrosti. Zub sa skladá z korunky a jedného alebo viacerých koreňov. Dospelý človek má 32 trvalých zubov. Je to 8 rezákov, 4 očné zubočky, 8 čreňových zubov a 12 stoličiek. Dieťa má 20 mliečnych zubov, 8 rezákov, 4 očné zubočky a 8 mliečnych stoličiek. Dieťa má v porovnaní so stálými zubami zuby menšie a má tenšie namodravé korienky. Povrch zubu tvorí sklovina, je to najtvrdšia hmota v ľudskom tele.